večer, ahojte. Ako my vrajeme v Povedz ty, čauko. Hneď na úvod teda vždycky mám nejaký ten preslov a nikdy si ho nepripravím. Klasicky, vždy ma to napadne tak tesne predtým a teraz ma nenapadlo nič. Poviem vám len toľko, že opäť som si pre vás pripravil 3 hostí. Tí 3 hostia osobne si myslím, že sú zaujímaví. Ja si myslím teda, že aj vás zaujmú dneska a hádam vás aj zabavia. Na záver iba teda zopakujem, že bude krátky koncert Martina Uhereka, nášho teda posledného 3. hostia. No a som veľmi rád, že ste prišli a že proste to kúkáte. A ak to teda kúkáte aj doma, alebo teda, že sem prídete, tak tým podporíte dobrú vec, teda podporíte, nejde o mňa, ale o nejakú takúto myšlienku, ktorú sme takto dali dokopy. Teda, že podporíte Povedz ty a ja vás teda ešte raz srdečne vítam na Povedz ty a môžete si ešte raz zatlieskať. No, ako býva zvykom, takisto budeme si niečo aj ukazovať, nejaké teda fotky zo života, zákulisia a zaujímavostí daných hostí. No a začneme hneď prvým hosťom je úplná bystrická legenda, čo sa týka, ja si myslím, marketingu a čo sa týka vôbec nejakého manažovania, či už ľudí, alebo možno aj nejakých eventov a o tom si teda už viacej povieme s našim prvým hosťom a tým je teda Viktor Maceják. Veľký potlesk. Ahojte. Ahoj, čau, vítaj, posaď sa u nás, ja som si zobral telefón, lebo potom sa chcem aj odfotiť. Tak, ja si nalajem vodu, lebo ja som smedný rovno. Minulé to urobil Jožko Stančík, môžeš si aj ty naliať. Ponúknem sa teda sám. Nech sa páči, na zdravie. Na zdravie. Dobre, ideme na to. Opa, som trošku chytil ozvu. Viktor Maceják je našim prvým hosťom, teda v našom 3. dieli Povedz ty. Ja ťa tu srdečne vítam a som rád, že si teda prijal pozvanie, že si do toho išiel. Ty si sa tak aj celkom nadchol, ale si môžem teda povedať, že vlastne ty si ostal trošku taký prekvapený z toho, že teda, že fakt si myslíš, že ja by som akože bol dobrým hostom a ja som povedal, že jasné, že starý, jasné, že ty. A Viktor Maceják, teda môžem povedať, že pracuje pre jednu spoločnosť CBRE, to môžeme kľudne hovoriť tu, nikto ma neplatí, takže môžem si povedať, čo chcem. CBRE, ktorá teda je veľká developerská spoločnosť, ktorá takisto je správcovskou spoločnosťou pre Europa Shopping Center tu v Banskej Bystrici a ty tam vlastne pracuješ ako event koordinátor. A ty môžeme začať, čo to znamená, čo to je, čo je náplňou tvojej práce. Čo je náplňou mojej práce, v podstate asi poznáte všetci túto parádnu budovu, ktorá tu stojí uprostred Bystrice už takmer 10 rokov a mojou prácou je to, že snažíme sa uviesť do života, aby to tam žilo celé, aby sa tam ľudia užívali popri tých nákupoch, aby sa zabavili s rodinkami, aby si to tam užili, aby k nám možno tí, ktorí nie sú z Bystrice, aby sa dozvedeli o tej Európe, aby do nej trafili. Takže to je v podstate celý ten biznis okolo toho marketingu, aby to tam žilo. No a povedz mi, že ako ty to vnímaš, koľko si tam, ako si tam dlho pracuješ vlastne? Pomaly 3 roky. 3 roky a vnímaš to, že ľudia viacej trebáš návštevu na základe vašich eventov obchodné centrum? Tak vždy je to od toho, závisí to od toho, na kam cielime tie eventy, čiže keď cielime na maminky, tak samozrejme prídu, keď je to fashion, prídu úplne iní ľudia. A výhodou tej bystrickej Európy je to, že má širokú spádovú oblasť, že a v podstate akýkoľvek event spravíme, tak nám prídu ľudia od Brezna, Žiaru, Zvolena, takže to je výborné, že máme veľa ľudí, ktorých môžeme zaujať. Ja sa pýtam preto, lebo vlastne, že či to, čo ty robíš, takže či sa ti v tom darí. Že vlastne ty si zodpovedný za to, aby tí ľudia tam chodili vlastne, aby ste mali nejakú tú návštevnosť a to znamená, že či sa ti v tom darí. Darí, tak v Európe sa darí, ľudia začali nakupovať ešte viac, už asi trošku sa otriasli od tých krízových rokov, takže chodia, je to výborné, tie naše eventy majú úspech, takže som povedal, že sa darí určite. My sme aj na nejakých eventoch spolupracovali a vlastne tam sme sa zoznámili, tiež môžem povedať, koniec koncov, čo si budeme klamať. A mne vždycky akože v prvom momente ja som ťa spoznal tak, že ja som poznal tvoju kolegyňu, a s tou som komunikoval a potom raz si sa tam ty tak zjavil a ja som vlastne vedel, kto si. Zrejme som niesol stôl na chrbte. Nie, práve že to bolo leto a mal si šortky, takto si mal takéto trámky a také farebné tričko a že dobrý deň, na eskalátori ja som šiel hore, ty dole a takto sme, že až dobrý deň a čau. A som nevedel, že čo a teraz, že vlastne prečo si vykáme. A potom sme sa takto stretli s touto kolegyňou a ja som stal strašne zaskočený, lebo si mi prišiel strašne mladý vyzeráš a to ma tak zmiatlo. Lebo som si povedal, že to fakt,
Že akože ja som akože tiež mladý. Koľko máš rokov? Povedz. To sa môže takto, hej? Ja si myslím, lebo ak je tu tá slečna, čo sa minule pýtala, alebo pani, na tie roky, áno? Povedz prosím, koľko máš rokov? Pomaly 29. Pomaly 29, vyzeráš 5 menej. Ďakujem, že ty si úplne super. Áno. Čo potrebuješ? To potom sa, vieš. Okay. Aj preto som ťa sem zavolal vlastne. No, každopádne vyzeráš dosť mlado a mňa to vtedy zmiatlo, ja neviem, bolo 2 roky dozadu. A mňa to vtedy zmiatlo a vravím si, že to je strašne zaujímavé, veľmi zaujímavé na tom to, že mladý chalan a má už takú zodpovednú prácu, že ti to tak dajú a že rob. A ide ti to? Ja musím povedať za celý náš tým, že v podstate my sme tam všetci veľmi mladí ľudia a možno aj preto sa tomu celému tak darí, že ideme do toho s entuziazmom a naozaj máme kolegov od 25 rokov, ktorí tam možno niečo robia a kolegyňu možno 50-ročnú, ale v priemere sme tam možno 35 rokov. Čiže naozaj je to mladý tým ľudí, ktorí do toho dávajú maximum. Takže asi preto sa tomu veľa času darí. Tam stráviš? Prácou? Dosť by som povedal. Tak sám vieš, že tie akcie častokrát bývajú cez víkendy. Väčšina vecí sa robí v noci, čiže je to dosť veľa času. No a mňa táto nočná Európa vždy fascinovala, lebo ja som tam bol raz v noci, asi do polnoci, kedy to je všetko zavreté. A mi to vždy príde také tajúplné celkom, že to obchodné centrum také obrovské, vlastne prázdne. A ty tam bývaš asi dosť často v noci vlastne. Dajme tomu, že dosť často. Hej. Koľko pracuješ? Povedz mi, koľko koordinátor v obchodnom centre pracuje hodín denne? Záleží to od toho, ako je to naplánované, ale tak je to bežne tá 8, ale keď sú eventy, keď sa to spriemeruje s tými víkendami, tak je to tých 10 hodín určite. Aj viac. Pýtam sa preto, lebo nadväzujeme rovno na ďalšiu tému, ktorú sa ťa chcem teda s tebou prebrať, a to je, že si otec. Zatleskajme mu, je otec. Je super vec. A si tu vlastne aj s manželkou už. A máte malú dceru. A to je dosť také, že akože ja ťa obdivujem. Super, je to úplne skvelé. To sa mi presne na tebe páči, som rád, že si mi do toho skočil, lebo keď sme sa o tomto rozprávali, tak si povedal, že ten deti najlepšia vec, že má dieťa je najlepšia. A to sa mi páči celé toto, lebo ja si myslím, a hovorím za seba, mám 24 rokov, má teraz 25 a dosť ma to tak desí, taká zodpovednosť. 25, keď to desilo aj mňa, priznám sa. A neviem, prečo sa smejete, lebo aj vás, podľa mňa, až sú to ešte taký ako... Hovoríš im z duše. Akože bojím sa, neviem, či mám ísť do toho, ešte zvažujem. Že... Ale vieš ako na to. Hej, to viem. A to sa ťa potom tiež môžem spýtať, že ak mi vieš poradiť. Ale to kebyže už teda viem, že na 100%. Budú nejaké fotky, neviem, čo som tam nakoniec dal. Takže. Aha. Je preto pani manželka je vpredu vlastne. Hej, aby mi nedala, vieš. Nie, to nie. Dobre, no, takže to ma tak desí, že už by som mal teda asi aj ja tak pomaly Nemusí ťa to desiť. Keď som ja končil školu, my sme v podstate už s manželkou aktuálne boli 2 roky na škole a taká vízia bola, že OK, ideme robiť, uvidíme, čo bude, ako bude. Bolo by fajn, kebyže tak možno za 2, za 3 roky, že pôjdeme na to, že vyskúšame to. To si pekne. A bez toho, aby sme si proste nejako riešili, že prichádzajú 2 roky alebo niečo, tak samo to tak prišlo, že sa ten život spravil tak, že prišiel job, usadili sme sa v Bystrici a zrazu sme dospeli k tomu, že čakáme baby, čo bolo úplne super. No a pôvodne si ty skade? Ja som zo Žiaru. Ty si zo Žiaru nad Hronom a som tak rozmýšľal, že ako to premostiť na tú Bystricu a my ako Žiarčania sme chodievali, ešte keď neexistovala Európa, tak uprostred námestia bolo Ken Velo, to bolo úplne, že wow, super. A pizzeria Evio, ktorá je tam ešte stále, to boli víkendové výlety. A mne sa Bystričania smejú, že ježiš, vy ste boli lúzri, vieš, oni chodili do Bratislavy, do New Yorkeru. Ale... Jasné. Vieš čo, ja som ani do Kenvela nechodil. Nie? No, lebo zo Žiaru sme tam chodili všetci, vieš. No, tak ja som bol ešte asi nižšie tým pádom, ak si to tak myslel, lebo ja som ani tam nechodil. Ale tým pádom si zo Žiaru a kedy si sa, ako si sa tu zjavil v Banskej Bystrici? Nie, pre mňa bola Bystrica vždy taká, že wow, super mesto v porovnaní so Žiarom, relatívne blízko. A to sme rádi, nie? Jasné. Bystričania. Brácho mi som chodil do školy, čiže som tu trávil veľa času a následne dostaneme sa aj k tej téme, športujem veľa, celé toto prostredie Bystrici, proste tie hory okolo a celá tá dostupnosť športová bola jedna z takých vecí, ktoré ma presvedčila o tom, že Bystrica je tá správna. A nakoniec ešte aj s priateľkou, vtedy ona tu tiež chvíľu študovala, tak sme si povedali, že tu zakotvíme. A čo si študoval?
Obchod, marketing. Ale ja som študoval v Nitre. Ty si študoval v Nitre a ešte som sa ťa chcel spýtať, len teraz mi to vypalo, keď si mi odpovedal, že Nitra, tak som trošku odišiel. Každopádne poďme ďalej. Žiar, Bystrica. Áno, ja už viem. Že... Pýtaj sa. Ja tak tu za chvíľku bude, že vlastne hostia budú viesť akože rozhovor. Nie ja. No, každopádne som sa ťa chcel spýtať ešte to, keď si doštudoval, tak ty si mi povedal veľmi zaujímavú vec, ktorú by som chcel teda tiež, ako aby sme si prešli, že si dlho čakal na túto prácu, ktorú teda robíš teraz, ktorú vykonávaš. Tak ako som povedal, cieľom bolo ísť do Bystrice. Čiže ja som po škole, sme sa zbalili, prišli sme do Bystrice a že ideme hľadať robotu. Takže priateľka si vtedy našla robotu vo svojom zameraní a ja som teda zobral nejaký prvý job, ktorý prišiel. Čo to bolo? Robil som v Harmanci analytika logistiky. Proste za počítačom sám, Excel a som išiel si bomby, klikanice, plus, minus, káva. If yes, if no, takže úplne super. No a vydržal som na rok a pol, lebo nič neprichádzalo, niečo, čo by ma vedelo naplniť. Potom som zmenil job som išiel zase do iného výrobného závodu, do Zvolena, do Bučiny. Šialeno som cestoval po celej Európe 2 týždne v aute niekde zavretý, ako celé zle. A prečo? Čo si robil? Predával som drevo. Aha. Z Bučiny. Tak to si mal veľké auto. Iba vzorky, akože potom to kamión vozil, takže pohoda. Dobre. A nakoniec si zakotvil teda tú Bystrici a si povedal, že yes, konečne teda job snov. Job snov, v podstate to, čo som študoval, to, čo ma bavilo, to, čo som sa aj popri tom stále vzdelával, čo som skúšal. A prišlo to v takej super chvíli, keď sme boli na takom rozmezí, že balíme švestky z Bystrice a ideme proste do Bratislavy, kam sme nechceli ísť, a že asi iná možnosť teda nebude, ak chceme robiť to, čo by naplňalo aj mňa, ako priateľka povedala, že teda ide so mňou, aby som bol teda ja naplnený a spokojný. Ale nakoniec teda nejako súhra hviezda všetkého spravila to, že zrazu bola ponuka v Európe. A ty si sa potešil a zobral to. Zobrali mňa. Zobrali ťa. 3 roky. 3 roky tam. To je super. No ale vlastne ty si počas toho už, mi to tak vychádza, ako by povedal hovorca polície, že mi to tak nevychádza, tak toto mi vychádza, že žiaľ Bohu, či chvála Bohu. Áno. Tak už v podstate vtedy si organizoval event. Bigger v meste sa volá. Dobre vrajím? Bigger v meste. Dobre. Bigger v meste a robíte to v Kremnici a už máš za sebou 9. ročník. To znamená 9 rokov to robíš jeden obrovský event, ktorý má fakt, že úspech a robíte to čoraz lepšie a lepšie a ide tento rok, 2016 bude... 2017, teda 2016 bol teraz, 2017 bude 10. ročník. Tak. A to je super. To je veľký výchyt. To je veľká vec. V podstate boli tam dve prestávky kvôli nejakým záležitostiam, čiže to už pomaly 11 rokov. Čiže ono to celé začalo ešte na strednej škole. Asi v štvrtáku na strednej bol kvázi 0. alebo 1. ročník, kde sme sa rozhodli len tak uprostred Kremnice proste postaviť skok a zavolať nejakých pár kamošov. Jasné. A to bol aký rok? To bol rok 2006. Vtedy našťastie bolo veľa snehu v meste, čiže sme to len pozhrňali 15 kamoši lopatami a bol to úplný fail. A Kremnici ako mesto to nevadilo, že tam na námestí, kde majú tú zlatú sochu a takže tam... Kremnica je skvelá v tom, že ona je nadchnutá športu a zimné športy tam majú 100-ročnú tradíciu. Čiže cez bielu stopu bežky, my sme boli kvázi snowboardový oddiel bielej stopy, čiže sme boli bežkári. Aha. A v rámci toho sme v podstate dostali od nich nejaký support a sme to tam postavili. Takže takto celé začalo. A pokračujete v tom a pokračujeme v tom. Zrazu je z toho taký event, že... Zrazu je z toho dosť veľký event, kde mali 4000 ľudí naposledy, veľkých partnerov. A čo aby som podotkol, je to dobrovoľnícky event, v podstate my z toho nemáme ani cent. Všetky peniaze, ktoré tam dostaneme, idú do organizácie toho eventu, je to zadarmo na námestí, sú tam koncerty, takže je to celé pre ľudí a tak to aj vyzerá, že robíme to srdcom a ľudí to baví. No a môžeme inak, máš tam aj také fotky? Sú tam aj nejaké fotky. Skúsme aj tak, že prejdeme a budeme zatiaľ teda pokračovať, že máš pocit, že keď ľudia robia niečo srdcom, viacej ako teda za, nazvime to tak, hlavou, že teda uvažujú nad nejakými, že čo by som z toho času mohol mať, či už sa teda nakešovať na tom, alebo teda nabaliť nejaký profit mať z toho veľký, alebo niečo také, tak vždy je lepšie teda, aby to robili srdcom, že proste máš pocit, že viacej sa vám to oplatí tak robiť? Máme spätnú väzbu od ľudí, sú na Slovensku ešte ďalšie eventy, možno snowboardové, ktoré ľudia robia
možno aj kvôli nejakému zárobku, alebo kvôli tomu, aby z toho vyžili a ľudia, ktorí sa k nám vracajú, máme ľudí, ktorí u nás pretekajú 10 rokov, ktorí nás navštevujú 10 rokov a vravia, že z toho eventu to cítiť, že proste nie je to robené kvôli tomu, aby sme na tom zarobili. My fakt, že každoročne je na konci súvaha 0 alebo mínus dačo. Takže všetky tie peniaze do toho oprieme a maká na tom aktuálne 50 ľudí. Proste chalani tam spia v decembri v aute, aby sme to zasnežili, aby sme mali do snehu, lebo tie zimy sú, aké sú. Takže ja osobne som posledné 2 ročníky bol taký, že s tým končím, kvôli tomu, že mám malú a je to proste popri robote všetko. A snažím sa venovať čo najviac tej cerke aj po robote proste. Pokiaľ to nie je nutné o 4:30 alebo o 5:00 proste zaklapnem počítač a idem aspoň na 2 hodiny na pieskovisko s ňou, ale... A to také večerné už pieskovisko. Hej, ale ako nájdeš tam podobných oteckov bláznivých, takže kopkáme si tam hrady z piesku. Že aj ty dneska neskoro. Ale maminky idú domov na chvíľu, vieš, takže. Jasné. Takže tak. No a cíti to z toho eventu, že proste robíme to, lebo nás to baví. Všetci sme tam aktívni snowboardisti, ktorí rozumieme tomu a donedávna sme to ešte aj skákali, kým nás neprevalcovali tie organizátorské povinnosti. A ty si snowboardoval nejak profesionálne alebo tak? Alebo si sa tak k tomu dostal, že tuto si ideme postaviť tak a to ja sa spustím? No, tak to bolo asi na začiatku, aby som to nenazval od začiatku profesionálnym. Jasné, že sme boli také tie bambusy sa zapol a rovná čiara dole, hej, ale potom v tej z Kremnice pochádza nejaký prvý majster Slovenska z 96. Čiže on tam za nejakú budoval takú snowboardovú scénu. Preto to tam je? Preto je to v Kremnici, to tam držíte? Skôr je to preto, že tam sa vybudovala tá scéna a začali sme to robiť tam. Mali sme ponuky to robiť do Bystrice, do Bratislavy, chcú to v Košiciach, ale asi by to stratilo ten spirit, lebo nájdeme tam aj potom, je tam fotka môžeme ísť tak plynule. Toto sú hory, hory sú úplne super. Toto si ty? To som ja, hej, trošku z toho profesionálneho, ale skôr také hobby. Dobré. Ale... A dobre si dopadol? Dobre. Tu dobre, hej. Najlepšie sú, že tie fotky sú super a už ten dopad to je väčšinou... A lámali nás teda aj do iných miest. No tu môžeme zastať inak. Toto vyzerá to čínske stĺpy alebo niečo také. Sú to japonské stĺpy. Ja som tam dal aj niečo z toho, že sme aj veľa cestovali. Ale cestujeme aj z málo, možno trošku obmedzenie teraz, ale predtým sme veľa cestovali. Asi keď bude väčšia. Keď bude väčšia, ako teraz vláda Prahu vlakom, Bratislavu, podobné veci, ale pôjdeme určite aj ďalej. A to sú také veci, ja som tam dal taký mix, že čo človeku môžu dať hory, cestovanie a podobné záležitosti. A tebe to dalo čo? Hory mi dali nespočetné množstvo priateľov, známostí, úžasných chvíľ tam strávených a takisto manželka, zdieľame to spolu, čiže si to užívame. Takisto malá, mám tam pár fotiek aj s malou, chodíme splitboardovať alebo skialpovať na hory, malá v nosiči a ty šlapeš? Ja šlapem s 15 kilami na chrbte. Tak na bicykli vozia, ja som si tiež zabicykloval ako dieťa veľa. Čiže dáva ti to neskutočnú energiu, ako byť na horách a užívať si to. A kde všade si bol? Na horách? Celkovo myslím. Celkovo cestovanie. Bola tam fotka z Japonska, v Európu máme zbehanú, v Amerike sme boli jedno leto, tam sme v rámci toho cestovali, takže... A v Japonsku, ja napríklad predspýtam sa na Japonsko, lebo mne sa Japonsko najviac asi páči, tak toto by som aj ja chcel raz navštíviť. Kde ste boli v Japonsku? My sme to tak prešli nejako krížom trochu. Z hora dole? Ale nie úplne celé ostrovy, centrálny ostrov, vlastne Tokio, Kyoto, nejaké veci okolo Tokia, tak boli sme tam asi 2,5 týždňa alebo 3 týždne. Áno, tak dosť. Dosť, ale naozaj keď nestihneš proste. Klasicky. Len Tokio nám dalo zabrať na pár dní, čiže... Tie hory, je tam veľa vecí, my s tými ľuďmi sa stretávame aj mimo proste, letné festivály, tam človek nabere tú energiu na seba, čiže tá skupina je veľmi široká, ale drží spolu a užívame si ten čas aj mimo tých hôr. A chcem sa ťa spýtať, ty si povedal, že na Bigger robíte 50 ľudia. To znamená, a koľko ste začali? Ty si to začal ako robiť sám? Alebo nie. My sme začali možno nejakí 10-15 a z tej celej crew, ako tí chalani sú tam stále. Toto je ono? Toto je tento ročník, mám pocit. Tento ročník jeden taký pohľad. V podstate postavená rampa uprostred námestia. Koľko metrová? Aktuálne má nejakých 11 metrov, kde sa pustíš ľadovým korytom a
skočíš potom na tom skoku a ľudia tam predvádzajú dvojité salta a podobné srandy, takže... Áno, videl som, bol som a tu vlastne vidno, že práve niekto asi vystupuje na nejaký má koncert, čiže robíte to aj tak hudobne. 4000 ľudí a ja si myslím, že to fakt, že super, lebo osobne si myslím, aj sme sa rozprávali, že málo ľudí možno chodí takto na vôbec nejaké akcie, ktoré sa robia, aj keď sú vlastne zadarmo, lebo toto je zadarmo vec, tam proste prídeš a vieš sa tam zabaviť, pozerať, môže sa tam poprechádzať, ja neviem, aké iné atrakcie sú tam, XY. Je to zadarmo a ľudia častokrát neprídu, si povedia, že neviem čo. Vždy si nejaký dôvod nájdu. A ako sa tebe podarilo tam doniesť 4000 ľudí, tak to je, si myslím, veľký úspech. Tak my sme prišli na to, že ten snowboarding má nejakú základňu. Prečo to robíme v meste? Lebo tým ľuďom sú už úplne leniví ísť niekde na hory, alebo ísť na Donovali, alebo ísť hoci kde inde sa pozrieť, lebo tam proste bude zima a nedostanú sa tam. Tak to je výhoda toho, že to robíme v meste, že to majú bližšie. Ako, že im je zima, to stále nadávajú. Kto by to čakal v januári alebo februári? No, to by to, áno. Takže to je vždy, že bolo to super, ale bola strašná zima. Takže to je jedna vec, ale priniesli sme to do toho mesta a prvé ročníky sme mali 1500 ľudí, ale potom to začalo stagnovať. My si povedali, že niečo musíme spraviť viac. A začalo to zrovna tými koncertami. Začali sme nejakými menšími vecami a budúci rok tým, že to je 10., tak máme nejaké sa v rukáve, tak uvidíme, čo sa podarí. Super, tak držíme palce. Každopádne, môžeme ísť ešte ďalej fotkami. Toto je takisto Big Air. Toto je tiež. Toto je z Európy v podstate. Ty si tam bol včera alebo prevčerom na vrchu. Včera to bolo? Mám pocit, robil som live teda, na Povedz ty live. Z Europa Business Centra výhľad, neviem, koľký z vás tam boli, možno tu pár kolegov tam bolo, ale... Ruku hore, ktorí tam boli. Úplne hore. 1, 2, ja som tu jediný, ktorý tam nebol vlastne. Ale si tam bol včera, ale konečne. Včera, áno, konečne. Nie, naozaj také veci, že človek večer v tom centre alebo nejaké takéto špecialitky sú veľmi zaujímavé. Takže... Áno, ja som ostal dosť prekvapený. Toto je druhý chalan, s ktorým to vlastne celý ten Big Air búchame za každým ako taký hlavný, čo sa týka peňazí, organizácie a toho celoročného plánovania. Dá sa zvládať práca, robiť takýto event, lebo pravdepodobne vy nám robíte nejak tak procesne celý rok, v podstate, kým príde do finále. A dá sa stíhať práca, Big Air a ešte aj dieťa, domácnosť, priateľka. Dá. Tak ja mám veľmi, veľmi tolerantnú manželku, ktorá vie, že keď už sa blíži, vždy to je 1. februárová sobota, čiže už vie, že v januári to nebude úplne boh vie čo doma, ale je veľmi teda tolerantná. Povie si, že zase ten Big Air. Podporuje ťa, myslíš? Nekúkaj sa na ňu. Dobre. Určite. Ty sa pozri, neviem. Smeje sa, tak neviem. Nie, tiež na začiatku veľa pomáhala s tým, také tie babské veci, vystrihovačky na party, ozdôbky a predávanie vareného vína cez deň v stánku a tieto veci, čiže tiež to má v sebe. Takže. Je ťažké mať, ja si myslím, v mladom veku, mať dieťa tu v Banskej Bystrici? Podľa teba? Je to vždy o tom, ako sa na to nastavíš. Je to ťažké určite v tom, že musíš sa venovať tomu dieťaťu, kvantum času. Lenka to zvláda úplne božský a ja proste vravím. Snažím sa kvitnúť z roboty čo najskôr, aby som jej pomohol, aby som bol s tou malou čo najdlhšie. A snažíme sa doma zaviesť také pravidlo, že napríklad cez víkendy sa neupratuje, cez víkendy sa proste užíva rodinný čas. My radšej potiahneme večer cez týždeň o 9. alebo po 10. ešte umývame kúpeľňu, aby sme ten víkend mali voľný a aby sme ten čas strávili spolu. To je super. Ja si myslím, že si to zaslúži jeden veľký potlesk. Čiže dá sa to. Určite sa to dá. Sú to svoje obety. Aj dneska sme našli ste vybavili opater, švagrina so švagrom, úplne super a sme tu sedeli už o 6. A hovorím si, že ty kokso, piatok, že wow, čo ideme toto robiť? Už dávno nebolo, že bude úplná anarchia. Že nehráme, čo ja viem na STVčke, vieš, že dieťa nespí. Čo robieva takto mladá rodina po večeroch, cez týždeň, keď je druhý deň stávaš? Okrem toho, že upratuješ, keď víkend máš voľný. Pieskovisko, uloženie do postele, hej, nejaké upratanie. Máte režim? Máme, úplne presný. Si taký striktný? Na ten režim áno, na naše dieťa to veľmi funguje, čiže pomáha jej to. Si taký odráža sa to aj na tvojej práci treba, alebo tam ťa to možno naučili? Asi nenaučili ma to tam, ja by som povedal, že skôr mám to už od malička. Rodičia boli a sú podnikatelia, čiže tiež museli mať nastavené nejaké svoje existovanie a fungovali sme aj doma
častokrát možno s bratom, že sami oba rodičia boli v robote, čiže sme sa museli vedieť nastaviť na nejaký ten život už samostatne. Odjak živa brigády, job, čiže to človeka tak vyformuje a už si potom vieš určité priority, čo je dôležité a čo je možno menej dôležité. A chceli by ste ostať tu v Banskej Bystrici? Žiť? Vychovávať dceru? Určite áno. Tým, že zostali sme tu, to bola jedna z vecí, prečo nie do Bratislavy, ako ty vole, kde budem v Petržalke vychovávať dieťa, vieš, alebo kam s ním pôjdem. Ako, možno je to iba náš pohľad externý, ale tiež som strávil v Bratislave. V Bratislave som strávil nejaký čas a asi to nie je úplne to najkrajšie miesto, kde by si chcel vychovávať dieťa. A čo by si odporúčil takto mladým ľuďom, ako som ja, že čomu sa vyvarovať? Nájdi si poriadnu robotu. Tak, ja vám ďakujem pekne a... Ale nie, my sme spolom vymysleli biznis plán a toto už za chvíľku budete sťahovať online drahé vysielania. Áno. Potrebujeme hypotéka a tak. Nie, určite treba sa postaviť na vlastné nohy, odstrihnúť sa od všetkého, čo je za tebou. Ako rodičia sú super, dokážu ti dať silný support, ale len keď sa od toho celého odstrihneš, zistíš, že čo je život a čo všetko v ňom potrebuješ vyskúšať, aby si bol úspešný alebo aby sa ti darilo. Takže postaviť sa na vlastné nohy a skúšať to. A ty si to zvládol? Tak boli aj facky, ale jasné, že treba to zvládať. Kedy si odišiel z domu? Tak išiel som na výšku, hej, čiže ja neviem, napríklad v 18-ke som bol na 4 mesiace už hneď vonku na Cypre robiť, čiže ako náhle to bolo možné, tak som išiel niekde von a cestoval som, snažil som sa každé leto proste byť mimo domu niekde robiť, takže potom prišla výška, nejaké výlety Amerika na leto a ako skončila výška, tak som odišiel z domu. A mladí ľudia tu v Banskej Bystrici podľa teba majú také šance možno ako ty si mal? Každý má tie šance. Ako toho sa treba chytiť aj cestovanie. My sme cestovali tak, že v podstate zadarmo. Človek teraz otvoríš akúkoľvek stránku, nájdeš letenku, ja neviem, bol som v Miláne za 8 €. V Japonsku sme boli za 300 € letenka, hej, čiže to cestovanie nestojí nič. Keď chceš zdieľať s ľuďmi emócie, môžeš cestovať cez couchsurfing, kde proste napíšeš ľuďom do Tokia, že ahojte, prídem a niekto ťa zoberie proste na spať a takisto sme fungovali my sme ponúkali v Bystrici bývanie, chodili k nám ľudia zo zahraničia a sme ich tu sprevádzali po meste a šeruješ tie vedomosti a tie kultúry, spoznávaš ľudí a je to úplne super. Je strašne na tebe zaujímavé to, že ty si tak ako keby mal taký, dá sa povedať, taký rozlietaný život a stále mi z teba ide taká energia, neviem ako na ľudí pôsobíš, ale na mňa pôsobíš tak, že ako keby si na jednej strane veľmi si dávaš na veci pozor, chceš mať pod kontrolou, máš nejaký režim a na druhej strane v podstate tvoje záľuby alebo aj možno aj taký ten tvoj lifestyle je taký, nechcem povedať bohémsky, ale taký punkový trošku. Som blíženec, čiže je to možné. Si blíženec, daj si 2. Yes. A ja. Najlepšie znamenie. Teraz som tento týždeň posielal Lenke obrázok manželke, že I hate to be bipolar, but it's awesome. takže to je úplne super. Najlepšie sú tieto veci. Ale ešte sa ťa spýtam úplne poslednú vec, lebo pojeme na ďalšieho hostia. Čo by podľa teba v Banskej Bystrici sa malo zlepšiť, aby mladí ľudia mohli mať rodinu? To asi není o Banskej Bystrici, to je možno o celom systéme, ale keď si to človek vie zariadiť, máme okolo seba veľa známych, aj v našom veku, alebo starších proste, ktorí sa venujú tej rodine a je to o tom, že není to o peniazoch. Ako nikdy, veľa ľudí vraví, že keď potrebujem nejaké prostriedky, aby som založil rodinu alebo niečo také, ale kedy si povie, že je to dosť, že toto je ten level, že budem mať na účte koľko? 1000, 5000 alebo 50 000 proste? 150. Takže to je ten level, že keď budeš mať 150, ideš do dieťaťa. Som si povedal. Skromne. Hlavne skromne. Čiže to sa nedá povedať, že kedy je ten správny čas. Proste keď to cítiš, tak to musíš spraviť. Dobre, ďakujem pekne. Mojím prvým hosťom bol Viktor Maciak. Ďakujem pekne. Ďakujem.